A poďme ďalej. Pre pohodlie boli ochotní obetovať aj súkromie a odteraz budú všade chodiť s čipom, ktorý sa im doslova vril pod kožu. Zamestnanci švédskej technologickej firmy to spravili dobrovoľne, a to z praktických dôvodov. Vďaka čipu si už zamestnaneckú kartu nikdy nezabudnú. Všade im stačí mávnuť rukou. Slováci ale nad čipovaním ľudí len neveriacky krútia hlavami. Povinná legitimácia pri každých dverách zamestnancov jednoducho omrzela a rozhodli sa pre krok, z ktorého sa inými ježia chlpy. Pod kožu si nechali zaviesť identifikačné čipy. Všade tam, kam sa v rámci budovy potrebujú dostať, priložia už len ruku. Stovky zamestnancov sa nechalo očipovať dobrovoľne. Identifikácia na rádiovej frekvencii zrejme pomáha zábudlivcom. Doklady či vstupnú kartu im už netreba. Dvere či kopírku použijú len mávnutím ruky. Do budúcna plánuje firma ponuku služieb pre zamestnancov rozšíriť. S čipom v ruke budú napríklad nakupovať v bufete alebo sa prihlasovať do počítača. Slováci ale nad novinkou len krútia hlavami. Časov, v ktorých by podobné čipy mali mať pod kožou všetci povinne, sa niektorí ani nechcú dožiť. Ja, v živote by som si to nedala. Každé osobné rozhodnutie. Ja by som si to určite nedal. To je ich vec. Ja by som si nedal. Stačí, že psov už čipuješ aj ľudí. Myslím, že to je zásah do ľudského tela. Tak jednu kartu nosiť so sebou nemôže byť až taký problém. Pýtali sme sa u nášho najväčšieho zamestnávateľa, čo hovorí na takéto čipy. A čuduj sa svete, má s nimi svoje skúsenosti. Napríklad RFID čipy využívame na dopravu materiálov priamo na výrobné linky, využívame ich na kontrolu nákladiakov, ktoré prichádzajú s materiálom od externých dodávateľov, avšak zavádzanie takýchto čipov miesto nejakých zamestnaneckých preukazov v žiadnom prípade u nás nehrozí. Čip, ktorý si nechali Švédi nastreliť do ruky, má jednu veľkú nevýhodu. Zamestnávateľ vie vďaka nemu monitorovať každý ich pohyb, a to nie len v areáli podniku, ale keby chcel, tak aj mimo neho. Ja sa nemám toho ako zbaviť, lebo keď mám na sebe niečo, čo sa dá proste odobrať, tak ak to chcem, tak si to dám dole, ale v prípade toho čipu už ja nemám možnosť voľby. Čipovanie ľudí sa teda dostalo už aj do Európy, no vyzerá to tak, že na Slovensku to tak skoro nehrozí. Zuzana Fečová, televízia Markíza.